stock. Takže čo, ja som Sebastian, a som tady dal, že ja som plný ovej dal, super mega moc! Pozrieme si, ideme na novaky. Dáme si... Dáme si... A ešte... Zájme si levely, čo som ja vytvoril. Tak. My stages. I got my stage. Snow level 1. Svojí vlastní level. Ešte by som pokojne vytvoriť. Tak dobre. Level. 4. Speciálnu vec. Prešlo.
Aj tu je kontroler. Dobre, ale mám... A pri tú stupu sa hneď ešte radšej. Ťažká úroveň. Ďalej. Dobre, takže tu vidíme. To bolo všetko na stichu, že som nikdy nevrúšil. To bolo všetko, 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 to bolo všetko,
Bude to fungovať. Tak, také najťažšie veci, jak môžu udelať. Thank you.
Krátko to ešte není. Ja to chcem dneska zverejniť, to po... Akurát by som hodila jednu vec. Nedáme to nič ako látku koncu. Neviem, čo sa tu sakra veci vidia. Ja, toho bude ako ťažký celkom. Ono sa to ne... Ono sú to ťažké. Je to ťažké, tak to nie je to. Ale je to fakt ťažké.